sme mnohé mestá, prezreli sme každý bor. Voňali nám sladké cestá, pšeničný chlieb aj zázvor. Šabarabara, šabarabara, šabarabara. Sú tam ľudia z krvi z mesta s čudnou rečou slovenskou. Ak neveríš, o čom vie sa, prejdi šupou slovenskou. Šabarabara, šabarabara, šabarabara. Vážené dámy, milí páni, dovolte, aby som vás čo najsrdečnejšie privítala na našom malom divadelnom večierku. Dnes vám predstavíme scénky a pesničky, ktoré mali u našich divákov najväčší ohlas. Naším hlavným poslaním je vás nielen pobaviť, ale aj spríjemniť tieto chvíle. Takže dobrý večer, prajem aj ja. Vážení diváci, prepáčte momentík, ešte kým to začne celé. Niečo musím. Dámy. No? To nemalo chybu. No to nemalo. To bolo neskutočné. No. Ja som nevychádzal z údivu. Ja som ledva vyšiel z toho portálu. Ja som vás sledoval, no to, čo ste vyrobili, to si normálne, podľa mojej mienky, zaslúži Nobelovú cenu za choreografiu. Ale my nemôžeme dostať Nobelovú cenu. Prečo? Prečo? Ja vám to teraz vysvetlím. Že v každej časti sveta, ako by sa svet krúce v inakšom rytme. Však si predstavte, u nás je 7:30 a v takom Londýne je 6:30. My ráno ešte len stávame a v takom Japonsku to môže byť tuto volať až privity, už dávno hore. U nás je leto a v takom Švédsku sa rozdávajú Nobelové ceny a jasná vec, že nás sa nič neujde. A prečo? Prečo? Lebo my ešte spíme a takí Japonci tuto už privity sú už dávno hore. Ten svet je všade inakší. Ďakujem za vysvetlenie, teraz mi to už je úplne jasné. Ja sa vás niečím musím priznať. Ešte k tým, že takto sami spolu na scéne, že nikto nepočúva. Ja mám strašne, veľmi mám rád divadlo. Neskutočne mám rád divadlo. Ja milujem divadlo. Ja si neviem bez divadla predstaviť svoj život. Ja si vás pamätám, vy ste chodili k nám na dedinu, ja som bol takýto malý chlapec, ste hrávali divadlo, som takto pozeral hore na vás, na tú scénu. Tak som túžil to tam postaviť k vám. Ja sa veľmi chcem stať hercom. Však aj môžeš. Jasné. Počkajte, môžem, ako môžem, veď ja školy nemám žiadne, ja som to nevyštudoval, hej. Ja vlasy nemám žiadne, to som tiež nevyštudoval, rozumiete. Hlas nemám skoro žiaden, spievať neviem, no kde ja sa môžem stať hercom? Teda poviem, že to není. S týmto ksichtom. No nie, ale mne dáš 100 euro, jej 70 a môžeš hrať. To je celé? Fakt? Nič viac? Nič. Žiaden diplom, nič? Ne. Môj zlatý, košelu máš, krásnu, klobúk dáme. No. To je v cene tých? Aha, to je započítané. No, výborne. Takto klobúk krásny, Áno. taký čierny na túto lisú hlavu, to tam bude akurát. Takto. No, si pripravený? Áno. Pódium je tvoje.